v zápase. Pardon, 17. Lenksová. To bola ale paráda. Jack Blanksová. Šerovú. Posledný útok tretej štvrtiny. Jack Blanksová. Na druhej strane Young Angels taktiež mierne strácajú na vedúcu trojku. Slavy. Ďalší úspešný doskok Marcovej, napokon je ešte lopta bola ukradnutá a Young Angels sa presadí. Súboj medzi Young Angels Košice a Slovanom Bratislava okamžite. Pekný basketbalový moment aj na strane domácich hráčov. Nebola až pod takým tlakom, ale aj ona ukázala, že je iba človek. Lenksová to spravila vynikajúco, odstavila Pincano. Lenksová stále sama. Tam ešte sledujeme novú tvár, aj tam Podhradskú. Lenksová. Malíková je najlepšou strelkyňou týmu v tejto sezóne. Strelila spolu už 104. Bírová vhádzuje. Zadala pod košom Doru Rafajovú, ale dobre to vystihli Košičanky. Lenksová trochu riskantne zhodí. Náš Riedrichovský spomínal, že Ružomberok vyhral zaslúžene a na číslo také 4. Tento prienik pod koš taktiež zrovna vydarený nebol. Dnes neodohrala až také minúty, ako sme u nej. Sobotková iba druhou hráčkou Belasí, ktorá sa dokázala v zápase presadiť po Luciu. Od tejto domácej 23 ročnej pivotke, ktorá iba pred 2 dňami slávila. Z toho nebola, medzičasom vidíme, že Žilinská sa vrátila na domácu striedačku. Čaniek tie vyhrávajú v danej časti hry 12-6. Lenksová, Kolincov. Pred 3 dňami Piešťanské Čajky podľahli. Teda Piešťanské Čajky zdolali. Tak čo, podarí sa ešte v tretej štvrtine Young Angels odskočiť v zápase na dvojciferný rozdiel. Aj s kúskom šťastia teraz Slovanistky ešte udržali loptu na svojich, teda vo svojich rukách. Ale pozor na Blanksovej proti. Kapitánka najhoršou hráčkou z domáceho tímu. Rozpočtom s inými ambíciami, predovšetkým v prospech mladých hráčok. Určite to pomáha slovenskému basketbalu. Sú skutočnú drámu. Young Angels sú výborné na začiatku. Ešte z toho môže byť pekná spolupráca. Blanksová, kôš s faulom. 52-3. Tu je najvyššie zápasové vedenie. Prvú štvrtinu o 11 bodov, tú druhú o 1 prehľadali sa zbytočných chýb, no aj preto sú domáce v hre o veľmi dobrý výsledok. Teraz ale Blanksová začne druhý pol do štvrtej štvrtiny, v tomto okamihu je to už ale 16. A môže byť horšie.